6 mŕtvych, už 8. 14 osôb je v nemocnici. Otrávené jedlo. Záznam z bezpečnostnej kamery. To dievča. Je len začiatok. Laboratórium identifikovalo jed ako syntetický tetrodotoxín. Niečoho väčšieho. Používala anonymný prehliadač k prístupu do siete viackrát denne. Zistujem, že som o svojej dcere veľa nevedela. Spomínala Caroline webovú stránku zvanú Temný džihad. Nový kriminálny seriál FBI. Dnes o 21:40 na Jojke.